Jedlo do 10 eur? Poďme si spraviť white chicken chili, kuracie chili. Na tento recept potrebujeme 2 kusy kuracích prs, 1 konzervu bielej fazule, 1 konzervu kukurice, 1 celú smotanovú natierku, polku limetky, mletý kmín, 2 stručiky cesnaku prelisované a voliteľné čili. No a nakoniec vývar. Prvý krok si ideme mäsko očistiť. Nebudeme ho krájať, takto v celku ho budeme opekať, len si ho teda očistíme. Kuracie prsia osolíme aj okoreníme z každej strany. Zoberieme si teraz veľký hrniec a na oleji opečieme kuracie prsia v hrnci. Ak je mäso upečené, vyberieme ho von. Do toho istého hrnca pridáme bielu fazulu, kukuricu, pridáme koreniny, 2 stručiky pretlačeného cesnaku, lyžičku kmínu a čili korenie, sol a mleté čierne korenie. Podlejeme vývarom a teraz necháme variť takých 15-20 minút. Ďalej ideme ešte spracovať mäso. Takto s vidličkou natrháme mäso. Do polievky pridáme mäso a ešte chvíľku varíme. Pridáme do polievky smotanovú natierku. Rozmiešame poriadne a nakoniec môžeme ešte pridať limetkovú šťavu. Kuracie čili máme hotové. Základné suroviny vyšli 5,97 eur, plus keď pripočítame koreniny, to vyjde 6,20 eur. Poďme ochutnať. Veľmi dobré, vyskúšajte. A ja vám prajem dobrú chuť.